Dobrý deň, milí diváci. Cestovný ruch na Slovensku sa v posledných rokoch výrazne posilnil, či už v samotnej návštevnosti, ale aj v kvalite poskytovaných služieb. Teda má aj vysoký podiel na zamestnanosti. Na druhej strane si ale zamestnávatelia musia uvedomovať potrebu motivovania svojich zamestnancov a poskytovať im aj rôzne benefity. Práca v tejto oblasti je určite veľmi pekná, ale častokrát aj náročná. Zoberme si napríklad také hotelierstvo, ktoré s cestovným ruchom určite súvisí a v jednom hoteli nájdeme hneď niekoľko desiatok zamestnaneckých pozícií. Aké vlastnosti by mali mať dobrí zamestnanci, do akej miery ich ovplyvňuje firemná kultúra a ako to vôbec funguje, v jednom konkrétnom hoteli sa budem dnes rozprávať s pani Michalou Morvajovou, ktorá je generálnou riaditeľkou Wellness Hotelu Diplomat. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem. Som rada, že ste prijali opäť pozvanie k nám do štúdia. Nedávno sme si tak bližšie predstavili váš hotel, Wellness Hotel Diplomat v Rajeckých Tepliciach. Dnes sa chcem rozprávať o takej úplne inej téme, lebo naozaj tu to dobré prostredie daného hotela, už sme to spomínali tak trošku aj minule, tvoria vždy aj tí zamestnanci. Ako to možno vy vnímate teda u vás v hoteli? Zamestnanci sú neskutočne dôležitou súčasťou firemnej kultúry, firemného prostredia. A v neposlednom rade musím povedať, že zamestnanci sú súčasťou predovšetkým marketingu. Uh-huh. Takže naozaj zamestnanecká politika, táto téma je neskutočne diskutovaná v súčasnosti. To znamená, už aj minule sme spomínali napríklad také problémy, ako je fluktuácia zamestnancov a podobne. K tomu sa samozrejme dostaneme, lebo ani v tejto oblasti u vás v hotelierstve, v tom cestovnom ruchu ako takom, do ktorého to zaraďujeme, tak určite to nie je o tom, že naozaj tí zamestnanci zotrvávajú, ale častokrát sa stáva, že sa menia, že fluktujú. Ale kým možno k tomu prejdeme, tak naozaj si povedzme o tých vlastnostiach, ktoré by tí dobrí a kvalitní zamestnanci mali mať podľa vášho názoru. Dobrí a kvalitní zamestnanci podľa môjho názoru predovšetkým musia mať dobrých a kvalitných zamestnávateľov. Uh-huh. Pretože ten zamestnávateľ v prvom rade je ten, kto vytvára zamestnanecké pozície a zamestnávateľ si musí uvedomiť, ako chce fungovať, akých zamestnancov chce a čo im vie dať na to, aby mu pomohli nejakým spôsobom dosiahnuť ten spoločný cieľ. A netýka sa to teda len jednej pozícii, ale naozaj všetkých, lebo napríklad u vás už som spomínala, že v tom hotelierstve nájdeme hneď niekoľko desiatok tých pozícií od kuchára, recepčnej, s ktorou sa samozrejme návštevníci stretávajú pri prvom kontakte priamo v hoteli, alebo s nejakými pracovníkmi, ktorí zarezervovávajú tie termíny, so samotnými upratovačkami, chyžnými. Takže naozaj je to o tom, dá sa povedať, všeobecnom prístupe kvality a naozaj takých dobrých zamestnanecko-zamestnávateľských vzťahov? Presne tak. Tieto vzťahy sú naozaj dôležitou súčasťou celodenného života alebo celého toho hotelierského kolotoča. A pretože od toho, ako zamestnávateľ vystupuje ku svojim zamestnancom, alebo teda akým spôsobom k ním pristupuje, tak dá sa povedať, že tam je tá interakcia. Uh-huh. Takže presne takým istým spôsobom tí zamestnanci v konečnom dôsledku budú pristupovať ku práci. Uh-huh. A teda vedie to až k službe, ktorú ponúkame. Uh-huh. No a potom samozrejme je dôležité položiť si v dnešnej dobe otázku, či kvalitný zamestnanec musí byť len kvalifikovaný a vzdelaný. Toto je taká záľudná otázočka, lebo v dnešnej dobe vieme, že naozaj je veľký dopyt po zamestnancoch, obzvlášť v hotelierskom segmente, ak to môžem povedať. Aj fluktuácia je veľmi vysoká, aj teda dopyt je neskutočne vysoký. Neustále sa otvárajú nové a nové reštauračné zariadenia, otvárajú sa nové hotely, čiže otvárajú sa nové pozície. A teda dá sa povedať, zamestnancov je nedostatok. Uh-huh. Ale nie je vždy dôležité to, aby kvalitný zamestnanec sa rovnalo kvalifikovaný zamestnanec. Uh-huh. To znamená, kvalitný zamestnanec v mojom ponímaní je človek, ktorý chce prísť do práce v prvom rade a v druhom rade vykonáva tú prácu s presvedčením, že ju robí dobre, chce ju robiť dobre, lebo vie, čo môže spôsobiť tým, keď urobí nejakú chybu. Uh-huh. To znamená, že dobrý čašník môže byť aj ten čašník, ktorý nie je vyučený. Presne tak. Ak to povieme laicky. Presne tak. Uh-huh. No a samozrejme dôležitá je v rámci tých jednotlivých segmentov, hotelierstvo nevnímajúc, aj tá silná firemná kultúra. Ako Áno. teda na nej pracovať? Áno, už sme ju teda spomenuli. Firemná kultúra je presne to, o čom hovorím, že v prvom rade ten zamestnávateľ si musí uvedomiť, aké chce vytvoriť prostredie a aký má cieľ. Uh-huh. Keď má presne stanovený cieľ, nastaví nejakú firemnú filozofiu. Túto filozofiu musí postupne vštepovať do každého jedného zamestnanca, pretože zamestnanci nedokážu vyprodukovať niečo, o čom nevedia, že to vyprodukovať vôbec majú. Uh-huh. Takže je neskutočne dôležité firemnou kultúrou
presítiť každého jedného zamestnanca, naučiť ho, ako vlastne má pracovať, ako má fungovať, ako sa má správať. A keď toto všetko sa nám bude dariť, tak budeme mať naozaj krásnu, kvalitnú firemnú kultúru a aj na vonok to bude mať veľmi krásny efekt. Dá sa povedať, že teda ten zamestnanec konkrétny by mal byť s tým hotelom, s tým, čo vykonáva, ako keby zžitý? Presne tak. Zamestnanec by mal byť presiaknutý tým, ako sa má správať. A presne vlastne na základe vytvorenia nejakej firemnej kultúry alebo filozofie, on v prvom rade musí vedieť, aká je filozofia. Čiže akou cestou a čo chcem priniesť, akým spôsobom to chcem priniesť konečnému spotrebiteľovi. Ako možno v praxi vy formujete tú firemnú kultúru u vás v hoteli, lebo určite teraz si mnohí povedia, tak to je také všeobecné naozaj, ale ako to vyzerá v praxi, to už je iná vec? Presne tak. V praxi dá sa povedať, že u nás vytvárame firemnú kultúru takým spôsobom, že už selektujeme zamestnancov pri samotnom písaní inzerátu. My už ako keby vytvoríme inzerát v takom duchu, ako chceme, aby takýto človek, tento, ktorý si ho prečíta konkrétne, bude sa mu páčiť, bude sa mu to pozdávať, tak presne tento človek príde ku nám na základe napísaného inzerátu. S inzerátom sa nedokáže stotožniť každý, ani s formou, ako je ten inzerát napísaný. Takže my už vlastne na začiatku presne vieme, koho chceme. A keď už ho konečne máme, tak ho formujeme. Formujeme ho v prvom rade tým, že mu vytvoríme krásne adaptačné prostredie. To znamená, dáme mu čas, aby sa zžil s podnikom. A keď je zžitý, a dá sa povedať, že cíti sa prirodzene, vtedy je to kvalitný človek a dokáže nám naozaj kvalitne, poviem to tak hlúpo, slúžiť, ale v podstate je to človek, ktorý je tam na to, aby vytváral nejakú službu. Takže slúžiť. No ale samozrejme, ak hovoríte o tých inzerátoch, lebo to je naozaj v dnešnej dobe také, že naozaj mnohí ľudia si sadnú či už k počítačom, alebo možno niekedy ešte aj k nejakým printovým médiám a novinám a hovoria si o tom, že teda idem si nájsť nejaké zamestnanie. Ako teda napísať dobrý inzerát, aby som si vyhľadal tých svojich, ktorých ja naozaj potrebujem? A ako keby vyňal tých ľudí možno, ktorí sú nevhodní do toho segmentu práve hotelierstva? V prvom rade musím ja vedieť, čo chcem a akého človeka chcem. A stále sa vraciam k tej filozofii, ktorú my si nastavíme. Pretože keď my sme nastavení vo filozofii, že chceme byť všetci normálni, a chceme byť presýtení ľudskosťou a človečinou, takýmto spôsobom píšeme aj inzeráty. Čiže píšeme inzeráty smerujúce naozaj k normálnym ľuďom, k ľuďom, ktorí sú ľuďmi v prvom rade a majú srdce na tom správnom mieste. A presne touto formou je to naozaj veľmi jednoduchá forma. Veľmi jednoduchá forma. Nemusí to byť preštilizované odbornými výrazmi. Je to veľmi laicky napísaný inzerát. Presne tak. Takže z vášho pohľadu dá sa povedať, že tá personálna agenda je tou najdôležitejšou v oblasti hotelierstva, ak sa tak o tom v globále rozprávame? Myslím si, že áno. Je to naozaj veľmi, veľmi náročná téma a v dnešnej dobe sa jej kladie veľký dôraz, pretože vďaka tomu, že firmy si konečne začínajú uvedomovať, že ľudia nie sú iba stroje a ľudia chodia do práce nie len preto, lebo musia. Ľudia chodia do práce preto, lebo im tá práca prináša osobný rast, prináša im zadosťučinenie, cítia sa dôležitý a potrebný. Tak presne toto je naozaj dôležité. Už sme hovorili, že teda na základe nejakého inzerátu prichádzajú záujemcovia a podobne, ale ak by sme to zase mohli trošku do tej praxe, ako teda vôbec prebieha u vás to výberové konanie, ako si vy hľadáte tých svojich najlepších zamestnancov, ktorých si chcete formovať, budovať v rámci tej danej firemnej kultúry a jedno s druhým súvisiať? Zamestnancov vyhľadávame teda rôznymi spôsobmi. Ja sa priznám, že mne sa najviac osvedčila metóda oslov ľudí, ktorých poznáš. To je naozaj taká metóda, že viem presne, do čoho idem a oslovím presne toho, koho potrebujem. Pokiaľ ale zlyháva táto technika, lebo nie vždy máme dostatočné portfólio kamarátov a známych, samozrejme využívame rôzne spôsoby inzercie. A to som už spomenula, inzeráty píše naša HR-istka Ivka Puchoňová, ktorá naozaj precíznym spôsobom dá si záležať na tom, aby inzerát oslovil presne toho človeka, ktorý k nám zapadne. A osloví toho človeka, ako som povedala, veľmi jednoduchým spôsobom. Nehráme sa na nič, nesľubujeme im nemožné. A myslím si, že jedna z dôležitých
Jeden z dôležitých faktov je to, že neklameme, nezavádzame, nejakým spôsobom. To znamená, že to, čo ten záujemca v tom inzeráte nájde, tak to prakticky má zaručené a nemusí sa báť, ako keby že dostane menej, alebo na druhej strane aj viac. Ale ak teda už prídu nejakí tí samotní záujemcovia o konkrétnu pozíciu, povedzme tú čašničku alebo recepčnú, lebo naozaj tá je veľmi dôležitá v tom kontakte so zákazníkmi, s klientmi, s návštevníkmi hotela, tak aké možno také špeciálne postupy využívať? Je to naozaj o takých tých tradičných pohovoroch, sadnem si oproti vám a pýtam sa vás na také tie tradičné otázky, samozrejme tie, ktoré zo zákona nemôžem, nepoložím, alebo je to možno o nejakých takých špeciálnych fígloch, ktoré máte u vás? Nemôžem povedať, že by sme mali nejaké špeciálne metódy, ako vedieme pohovory. Sedíme tam samozrejme dve, to som ja a naša personalistka, ale nie je to metóda krížového výsluchu ani ničoho podobného. Chceme, aby sa tí ľudia cítili prirodzene a aby nám prirodzene povedali niečo o sebe. Samozrejme, že máme naštudované každého jedného životopis, ale je to úplne iné, keď človek vám to povie priamo a povie vám to svojimi vlastnými slovami. Už pri tom dokážete odhaliť osobnosť, dokážete možno navnímať, či ten človek bude mať záujem o svoje okolie, bude mať záujem byť súčasťou nejakého tímu, alebo vidíte na ňom, či je nejaký individualista, ktorý chce vyslovene vyskakovať a ja sám to zvládnem všetko. Takže toto je cesta. Vedieme rozhovory takým, by som povedala, možno aj intuitívnym spôsobom a na základe intuície cítime, že, alebo aj empatie cítime, že či tí ľudia sú vhodní alebo nevhodní zapadnúť do nášho prostredia. Určite je to častokrát aj o tej samotnej empatii. No a potom už, ak teda ten daný človek tú pozíciu získa, tak určite musí prechádzať či už nejakými špeciálnymi školeniami zo zákona danými, to je určite jasné, ale možno nejakými, už ste spomínali tie adaptačné kurzy alebo adaptačné plány, tak ako je to v rámci tohto? Áno. Samozrejme, každé jedno oddelenie v rámci hotela má nastavený nejaký adaptačný plán. Je to časový úsek, počas ktorého by mal zvládnuť tie základné úkony na svojom oddelení. Po absolvovaní tohto adaptačného plánu je človek priamo zaradený do procesu. Čiže priamo, keď môžem povedať konkrétne, tak čašník príde 2-3 mesiace, má skúšobnú dobu, počas ktorej obkúkáva, ako pracujú jeho kolegovia, snaží sa zžiť s prostredím. Častokrát pri našej vyššej gastronomii pre niektorých menej kvalifikovaných je náročné už len to, akým spôsobom sú písané jedálne lístky, lebo niektorým slovám nerozumejú. Takže toto sú všetko veci, ktoré sa počas tej adaptácie ľudia musia naučiť a musia zvládnuť. No a potom prichádza samotný pracovný proces. No v takomto hoteli je určite dôležité mať naozaj tých kvalitných ľudí, o čom sme už v úvode spomínali, že to je to najdôležitejšie, aby naozaj sa tam tie služby poskytovali na čo najvyššej úrovni, aby tí zákazníci, klienti boli samozrejme spokojní. Akou formou si vôbec udržiavate? Prechádzame akoby k tej fluktuácii, ktorá v tom hotelierstve a dá sa povedať v cestovnom ruchu ako takom stále akoby má také naberá na obrátkach a ľudia naozaj fluktujú, prechádzajú z jedného hotela do druhého, zo zamestnania do zamestnania, častokrát do zahraničia. Je to proste tak, čo si budeme hovoriť. Ale predsa len, aké možno také metódy vy k tomu udržiavaniu tých svojich kvalitných zamestnancov, že si ich vychovávate, už ich tam máte a nechcete ich stratiť, máte? V dnešnej dobe tí ľudia nie sú motivovaní iba finančným benefitom. Ja sa priznám, že v rámci hotela je to naozaj extrémne vidieť. Pretože finančný benefit im priniesie veľmi krátkodobý efekt. A niekedy sa nám to znamená nejaké jednorazové odmeny. Hovoríme. Presne tak, jednorazová odmena, poprípade zvýšenie platu. Častokrát sa nám stáva, že už pri nasledujúcej výplate tí ľudia to necítia. Zabudnú, alebo sa niečo udeje, prečo ten plat zrazu nie je taký, ako bol minulý mesiac. A v tomto momente musíme prejsť k nefinančným benefitom. A to sú v našom hotelierskom segmente naozaj krásne benefity, musím povedať, pretože máme nádherné portfólio spolupracovníkov, alebo teda spoluhotelierov, ktorí nám vedia poskytnúť nejaké stážové výmenné pobyty. A toto je fantastické v každom jednom konkrétne segmente. Presne to som chcela povedať. Každý jeden vie spolupracovať so svojimi, tak povediac, konkurentami, ale v inom prostredí. Takže minimálne tie stážové pobyty, benefitné programy, sociálny program, ktorý vytvárame pre našich zamestnancov, nie len v zmysle, že dám im naozaj finančnú odmenu, ale ich aj nejako motivujem, nejako ich vzdelávam. Toto sú benefity, ktoré my využívame. To znamená akoby také nepriame odmeňovanie. Presne tak. No a ten benefičný systém ako taký, ak by ste mohli bližšie rozvinúť?
Samotný ten benefitný systém, teda musím povedať, že je nastavený na základe vernosti. Čiže lojálni zamestnanci majú nastavený troška inak ako tí, ktorí nám čerstvo prichádzajú. Je to, ako som spomenula, je to aj finančný benefit, je tam nejaká vernostná odmena, a samozrejme je tam odmena za sprostredkovanie ďalšieho zamestnanca, ale na druhej strane sú tie nefinančné benefity a to sú benefity ako pobytové balíky, jednotlivé zľavy, či už ku nám alebo k našim partnerom, alebo teda ten systém vzdelávania. Mm-hmm. Vzdelávania neustáleho, čiže možnosť absolvovať rôzne školenia. A tu musím povedať, že je to naozaj neskutočne dôležité, pretože ľudia nám upadajú do stereotypu. K tomu sa možno ešte teda dostaneme. Určite áno, ale kým k tomu prejdeme, ešte možno mi prišla na rozum jedna vec. A teda v rámci toho benefitného systému ešte možno je dôležité motivovanie v rámci možnosti nejakého kariérneho rastu. Je aj toto presne možné? Tak. K tomuto mám jednu krásnu historku, ktorá sa priamo mňa dotýka. Pretože ja som prišla pred 4 rokmi do hotela ako čašník. Uh-huh. A za tie 4 roky sa mi podarilo prepracovať na pozíciu riaditeľa hotela. Čiže naozaj je na mieste aj motivácia v rámci kariérneho rastu. A ako spomínate na tie začiatky, to som teraz milo prekvapená naozaj, že z čašničky ste sa stali generálnou riaditeľkou vlastne. To znamená, ako to tak možno postupne sa vyvíjalo, že ste až na tej pozícii, kde ste dnes a vyberáte si čašníkov a iných zamestnancov. Presne tak, presne tak. Ono sa to vyvíjalo veľmi prirodzene, pretože človek, keď príde do prostredia, ktorému je naozaj srdcu blízke, a zžije sa s tým prostredím, vytvorí si okolo seba nejaký kolektív, vytvorí si postupne teda z čašničky som sa stala restaurant manažerom, vytvorila som si okolo seba tým čašníkov, na ktorých som sa mohla spoľahnúť. A postupne vedenie prichádzalo na to, že reštaurácia už mi je malým priestorom, takže ma bolo treba posúvať zase niekam inám a takto som sa postupnými krôčikmi rok za rokom prepracovala až na obchod, kde som dostala príležitosť už vystupovať aj na vonok. Nie len v rámci hotela ako takého. No a pri odchode bývalého vedenia, teda bývalej pani riaditeľky, som dostala príležitosť nastúpiť na jej pozíciu. No teraz ma už len napadá jedna vec. Keď vám bol malý priestor, už teda priestor reštaurácie, kuchyne a podobne, tak aby vám za chvíľu nezačal byť malý priestor samotného hotela Diplomat, ale to si určite neželám. Prajem vám samozrejme veľa úspechov v tom, čo robíte. No ale k tej zamestnaneckej politike, tie stereotypy. Už sme ich tu akoby načali, lebo naozaj častokrát stáva, že ľudia sú ako by unavení tou prácou. Zdá sa im, že naozaj prichádzajú len z domu do práce a naopak. A už majú toho akoby dosť. Takže čo robiť stereotyp, pre toto? Musím povedať, že každého človeka stereotyp zabíja. Zabíja ho, ale nie samozrejme fyzicky, ale zabíja ho mentálne. Zabíja ho v zmysle, že mu neprináša radosť toho, čo robí. A stereotypné prostredie ako také, keď už teda môžem na seba to otočiť, prostredie reštaurácie, kde dennodenne upratujete ten istý stôl a posúvate presne tú istú stoličku, naozaj dokáže mať likvidačné účinky. A vtedy je na mieste poskytnúť tým ľuďom priestor rásť. Rásť v zmysle, povedz mi, aká je tvoja silná stránka a ja ju budem rozvíjať. Čiže nebudem sa pozerať na to, čo toho človeka demotivuje, čo ho ničí, ale budem sa pozerať na to, v čom je dobrý. A dám mu priestor to využiť. Musím povedať, že máme ľudí, z udržbára sa nám stal kondičný trenér. Fantastické. To sú naozaj také veci, že ľudia sa krásne vyvíjajú. Ľudia sa krásne vyvíjajú. Dokonca máme chyžnu, z ktorej sa nám stala kozmetička. Máme možno... A teraz sa, neviem si tak v rýchlosti spomenúť, ale máme naozaj ďalšiu chyžnu, z ktorej sa stala krásna skladová referentka a naozaj sa v tom našla v číslach. Takže každý naozaj máme nejaké tie svoje vlastnosti, ktoré by sme mali rozvíjať. Presne a tak. Funguje to naozaj v každom segmente. Znamená to teda, že ako keby rozvíjate aj participáciu tých vašich zamestnancov na tom, čo robíte? Načúvate tomu, čo hovoria? To je nesmierne dôležitá súčasť. Bez toho by to nefungovalo. Musím povedať, že zamestnanci nám častokrát vytvárajú marketingovú stratégiu,
A pretože svojimi nápadmi a svojimi podnetmi a myšlienkami nám udávajú, ktorým smerom oni sami sa chcú vyvíjať. Darmo by ste vypovedali kuchárovi, ktorý sa nedokáže pripraviť alebo nedokáže sa postaviť ku grilu, aby robil sezónne grilovačky. Uh-huh. Darmo by ste povedali čašníkovi, ktorý absolútne nemá zručnosť miešania drinkov, aby vám vytváral nejaké drinky letné. A jednoducho tí ľudia musia byť presvedčení o tom, čo robia. Musia to robiť s láskou. Uh-huh. A musia naozaj mať k tomu vzťah. Musia mať chuť. Je to o tom, čo ste hovorili vlastne v rámci toho stereotypu, že rozvíjať v nich to, čo v nich presne je. Presne tak. Uh-huh. No a určite je potom dôležité aj také, taká už v rámci tej firemnej kultúry, aj zdravé zamestnanecké vzťahy. Lebo naozaj nie je dobré, ak teraz vymieňa si recepčná recepčnú a hľadajú tam po sebe nejaké chyby a podobne, ale naozaj odovzdávajú si informácie. To je len taký príklad, ako ktorý ma napadol. Ale ako to funguje? Teda je naozaj cítiť to, že tá zamestnanecká kultúra, tie vzájomné vzťahy sú tam naozaj pozitívne, dobré? Áno. Veľmi to cítiť, ale musím povedať, že na tom, aby boli pozitívne, my musíme veľmi tvrdo pracovať, pretože oni sa nezžijú sami. Uh-huh. My musíme chcieť, aby sa zžili. My ako vedenie. Presne tak. My sa musíme snažiť vytvárať ten súdržný tím, lebo iba na základe toho, že oni budú súdržní, oni budú chcieť spolupracovať, oni dennodenne spolu trávia 12 hodín, že pokiaľ by oni neboli tímoví hráči, absolútne by to nemalo žiaden zmysel. Uh-huh, uh-huh. Ale určite sa častokrát stane aj možno to nezžitie sa s firemnou kultúrou alebo možno upadnutie do toho stereotypu, že už nie je cesty späť. A vtedy práve nastáva tá fluktuácia zamestnancov, častokrát odchádzanie zamestnancov do zahraničia. Ako proti tomu bojovať a čo si myslíte, prečo je vôbec tomu v dnešnej dobe, v 21. storočí, kedy možností je dosť, naozaj myslím si aj pracovných príležitostí u nás je dosť. A prečo je to tak? Ja si osobne myslím, že mladí ľudia nevedia, čo chcú. Ja to cítim aj u nás v hoteli, v rámci zamestnaneckých vzťahov vyhrotili sa jednak vzťahy. Niektoré momenty sú naozaj také konflikty, kedy už tí ľudia povedia, že dosť, už s tebou viacej nebudem. Takže môže byť aj toto spúšťač, kedy si povedia, že idem niekam preč, ale už nechcú ísť do toho istého prostredia a rozhodnú sa ísť niekam úplne inam. Ale na druhej strane si myslím, že mladí ľudia jednoducho nevedia, čo chcú a chcú vyskúšať všetko. Uh-huh. Chcú vyskúšať všetko. Častokrát finančná situácia alebo teda finančná motivácia nie je ten spúšťač, ale oni ako keby sa hľadajú. Uh-huh. A ja mám tiež také šťastné momenty, keď sa nám tí ľudia vrátia späť, lebo toto je tiež taký faktor, že vidím, že niečo robíme dobre. Asi naozaj len potrebovali vyskúšať, ako to funguje niekde inde, alebo potrebovali nabrať nejakú skúsenosť. A potom, keď sa nám vrátia späť, tak opäť nám niečo prinesú. Takže nie vždy tá strata je negatívna. Uh-huh. Niekedy nám dokáže veľmi pomôcť. To je fantastické, že vy vo všetkom hľadáte pozitívne. Áno. Z vášho vyzeru je taká úžasná energia. A určite to súvisí samozrejme aj s tou vašou prácou, s tým kontaktom každodenným so zákazníkmi, samozrejme so zamestnancami a podobne. Ale ak sa ešte zostaneme pri tej fluktuácii a pri tom, tak možno čo robíte preto, ako s tým bojovať a ako naozaj hľadať kvalitných zamestnancov, aj keď nie sú teda z toho vášho segmentu? Ja sa priznám, že ja sama skúmam dôvod, prečo ten človek sa rozhodol odísť. Ja ho skúmam, ja s tými ľuďmi hovorím, ja s nimi štandardne trávim veľa času. Uh-huh. Aj je to určite aj tým, že som spomedzi nich vzýšla a oni ma stále tak nejako vnímajú ako súčasť týmu. To je úplne fantastická vec. Niekedy si možno niekto povie, že keď sa dostala z dola hore, tak teraz zabudla úplne, ako to tam fungovalo. Nie je to tak, len máme inú zodpovednosť, keď sme hore. Ale ja stále teda s tými ľuďmi komunikujem a pre mňa je to neskutočný prínos. Takže toto je jedna z vecí, komunikovať. Naozaj s nimi komunikovať, zistiť prečo, na čo, čo hľadáte, prečo odchádzate. A keď viem ten dôvod, snažím sa pracovať s ním. Ale aby som tomu zamedzila v prvom rade, teda aby mi vôbec neodchádzali, tak musím ich motivovať. Musím ich motivovať či už benefitmi, alebo ich musím motivovať tým, že nejako morálne budú rásť, oni duchovne budú rásť, budú sa stávať inými a bohatšími osobnostiami a hlavne im dávať priestor na to. No a ak teda sa už predsa len stane to, čo som spomínala, že tí zamestnanci predsa len potrebujú nájsť niečo nové, odísť, načerpať nové skúsenosti a podobne, lebo tých dôvodov je naozaj, dá sa podať, milión, pre ktoré tí ľudia odchádzajú. Tak čo robíte preto, aby ste naozaj našli tých kvalitných zamestnancov? Povedzme, spolupracujete so školami?
Áno, samozrejme. Ja vidím v mladých ľuďoch veľkú budúcnosť. Naozaj, dnes máme systém duálneho vzdelávania, pardon, že vám skáčem do rečí napríklad. Presne tak, k tomu som sa chcela presne prepracovať. Vidím v mladých ľuďoch veľkú budúcnosť, pretože mladí ľudia momentálne hýbu svetom. Či už svetom marketingovým, dnes 12-ročné deti pozerajú neskutočné množstva videí a sledujú blogerov a influencerov a tým im nadháňajú ako keby na váhe. Áno. Takže naozaj mladí ľudia sú neskutočne dôležití momentálne v biznise vo všetkom ostatnom. A preto mladým ľuďom treba dať priestor. My im ho dávame, presne tak, ako ste spomenuli, duálnym vzdelávaním. Spolupracujeme so školou hotelových služieb v Čadci. Odkiaľ máme duálnych študentov, ak teda môžem niečo k duálnemu systému, určite, tak aspoň maličko spomeniem, že je to síce individuálny prístup, čo je pre školy nesmierne náročné, pretože musia vypracovávať individuálne študijné plány pre študentov. Ale pre nás ako zamestnávateľov je to neskutočný prínos, pretože vlastne si vychovávame ako keby svojho budúceho zamestnanca. Tvarujeme si ho presne tak, ako potrebujeme, učíme ho to, čo potrebujeme a vštepujeme do neho tie hodnoty, ktoré chceme, aby on mal, keď k nám príde ako hotový človek. To znamená, že ako keby si z nich formujete do budúcna plnohodnotných zamestnancov. Áno. Lebo ono to funguje tak, že vlastne týždeň, ako tradičná prax, aj to duálne vzdelávanie, týždeň ten študent je v škole a týždeň vlastne vykonáva prax v rámci toho duálneho vzdelávania, áno, povedzme u vás v hoteli. Presne takto to funguje. Oni týždeň majú individuálny plán, kde sú priamo na škole a týždeň sú u nás. Samozrejme, máme určité záväzky, keďže mladých študentov vo veku od 15 do 18 ročkov máme u nás na hoteli. Čiže je to určitá zodpovednosť, musíme ich samozrejme ubytovať. Záleží od toho, ako školu spolupracujete. My teda spolupracujeme s Čadcov, ako som spomenula. Čiže študentov priamo u nás ubytovávame, áno. Preberáme tým pádom za nich zodpovednosť. Ale zase musím pozitívne hľadať, my ako keby sa podielame na tej výchove toho žiaka, čo je ale fantastické v konečnom dôsledku. A spätná väzba možno aj od tých samotných študentov? Ja si myslím, teda aspoň to, čo mám navnímané, tak tí študenti to berú naozaj veľmi pozitívne, pretože pre nich, presne tak, ako sme hovorili, že zamestnanci fluktujú, tak študenti, keď majú chodiť na prax každý týždeň niekam inám, je pre nich nesmierne náročné sa začleniť do toho kolektívu. A častokrát dostávajú podradné práce, ako čistenie nejaké podlahy alebo umývanie kuchyne alebo naozaj také veci, ktoré nikto iný robiť nechce. Keď ale už sú ako dualisti u nás, už sa stávajú plnohodnotnými ľuďmi, zamestnancami teda. To znamená, že majú vlastne z toho aj oni nejaké benefity. Presne tak. Na jednej strane je to zodpovednosť pre vás ako pre zamestnávateľov takýchto študentov, respektíve vychovávateľov, dá sa ešte len povedať, takýchto študentov, ale na druhej strane určite je tam vzájomná podpora a vzájomný prospech so školou, so študentov a samozrejme s vami ako so zamestnávateľom, respektíve teda už, ako som povedala, vychovávateľom. Dá sa povedať, že naozaj v súčasnosti, pani Morvajová, je práve tá zamestnanecká politika a zamestnanec ako taký tým silným marketingovým nástrojom? Určite áno. Zamestnanec, ja to poviem naozaj tak smiešne, možno až laicky, zamestnanec je chodiaca reklama. Zamestnanec vám vytvára neskutočné PR, či už v rámci podniku, ale predovšetkým smerom von. Zamestnanec vyjde von z hotela a vedzte, že keď sa mu niečo nepáči v rámci hotela, on to dá všetkým dookola poznať. Takže to, aby zamestnanci boli v podniku spokojní, je naozaj veľmi, veľmi dôležité pre vytváranie pozitívnej a naozaj kvalitnej reklamy. Prajem vám teda veľa dobrých a pozitívnych zamestnancov, aby aj tá reklama a samozrejme celkovo hotel Diplomat, Wellness Hotel Diplomat v Rajeckých Tepliciach pôsobil pozitívne a vyžaroval tou fantastickou atmosférou. Ďakujem, že ste opäť prijali pozvanie a verím, že niekedy na budúce. Ďakujem pekne aj ja. Ďakujem aj vám, milí televízni diváci, že ste nasledovali. Teším sa s ďalšou diskusiou z Raja. Dovidenia.